Ahojte priatelia. Zo skúsenosti viem, že väčšina z vás, alebo veľká časť z vás by chcela bývať blízko prírody, na vidieku, ale zároveň blízko mesta s kompletnou občianskou vybavenosťou. Ja by som vám chcel ukázať nehnuteľnosť, ktorá spĺňa tieto požiadavky a je viac než ideálna. Stojí rovno oproti mne. Rodinný dom so súpisným číslom, postavený na pozemku vyše 800 m². Nachádza sa v okrajovej časti obce Liptovský Peter, čo by kameňom dohodil do mesta Liptovských Hrádok. Dom je napojený na všetky inžinierské siete. Pozemok je svahovitý. Niekto by sa zlakol. Ja tu vidím veľký potenciál. Zarovnal by som terén, urobil by som oporné múry a postavil by som terasu s parkovacími miestami pod terasou. Tým by som zvýšil efektivitu pozemku, ale aj hodnotu. Momentálne sa nachádzam na pozemku. Skúste si predstaviť, aké výhľady by boli z terasy, o ktorej som pred chvíľou hovoril. Za mňou voľná príroda, celý deň slniečko a počujem v diaľke potôčik. Okrem toho chcem vyzdvihnúť túto lokalitu. Liptovský Peter je ako keby mestská časť Liptovského Hrádku. Liptovský Hrádok má kompletnú občiansku vybavenosť a zároveň máme prístup na diaľnicu D1 do 3 minút. Z pozemku pri dome som počul hučanie potoka. Bol som zvedavý a išiel som sa pozrieť. Neuveríte, ako je blízko. Teraz to vyzerá, ako keby sme sa nachádzali niekde v národnom parku. Ale nie, priatelia, my sa stále nachádzame blízko rodinného domu. Vedel by som si predstaviť guláš partiu presne na tomto mieste. Viete, na čo sa sústredím, keď si idem prvýkrát pozrieť nehnuteľnosť? Na pocit, ktorý z nej mám. Na pocit z toho miesta, kde sa nachádzam. Viete, aký mám pocit z tejto? Úžasný. Moje meno je Robert Bela a rád sa o ten pocit s vami podelím na obhliadke. Teším sa na vás.